Pekne vás pozdravujem. Dnes si ukážeme, ako si uhačkujeme takýto krásny romantický štvorec, z ktorého si budete vedieť urobiť deku so štvorcov. Ako vidíte, ja mám pripravené takúto variantu zo 6 farieb na takúto veselú pestrofarebnú deku, ktorá bude mať 6 farieb po 7 štvorcov. To znamená, že deka bude velikánska, okolo 120 na 140 cm. Samozrejme ešte tam pôjde lemovanie. Dneska si ukážeme, ako si urobiť ten základ, ten štvorec a samozrejme zhačkovanie štvorcov. Takže poďme si ešte povedať niečo o materiáli. Použila som MyFair, líniu 449 od online. Je to 100% polyakryl, ale má úpravu, samozrejme z Oekotex certifikátom, ale má úpravu anti-peeling. Je to 100 gramové klbko, 250 metrov návín, 4,5-5,5 je uvedená, čo sa týka ihlíc od výrobcu. Ja som to hačkovala štvorkou háčikom, takže to bude ešte jedna vec, čo budeme potrebovať. No a samozrejme neoddeliteľnou súčasťou pri projekte, kde robíme štvorce, budete potrebovať aj nejaké tie nožnice, prípadne ihlu na začisťovanie, ak to nerobíte háčikom. Tak poďme si ukázať, ako na to. Písaný návod pre verziu podlhovastej, to znamená, že robenej vlastne po riadkoch, deky Romantic Blanket nájdete na Ravelry na stiahnutie, prípadne aj na našom e-shope a zároveň aj na túto štvorcovú verziu, ktorá je vlastne robená z 3500 metrových čarovných klbiek, takže tam máte vlastne prepočítaný vlastne následne aj tento konkrétny vzor, ktorý sa nám samozrejme po pridávaní očiek v jednotlivých riadkoch upravuje. Obidve verzie si vlastne v tlačenej forme viete stiahnuť, či už na našom e-shope alebo na Ravelry Colorful Made Shop, takže kľudne spokojne tento návod môžete používať. Mimo iného, že teraz vám ukážem, ako si urobiť vlastne iba ten základový štvorec a použiť ho na granny deku so štvorcov. Konkrétne z MyFairky hačkovanej štvorkou hačikom má štvorec 20 na 20, čiže sa to dobre prepočítava. V prípade, ak použijete 6 farieb alebo teda 6 štvorcov, čo sa týka šírky alebo teda po šírke, tak to bude okolo 120 cm. Samozrejme z dvoch klbiek takýchto vám vyjde 7 štvorcov. Ja som si povedala, že plne využijem materiál, tak budem robiť vlastne deku 6x7 štvorcov a obhačkujem a zhačkujem ju kontrastnou farbou a to bude konkrétne takáto tmavo modrá, takže tá nám vlastne spojí dokopy všetky tie farby tak, aby nám ešte lepšie vynikli. No ale každopádne poďme si najprv ukázať, ako si uhačkujeme štvorec. Tak, ako môžete vidieť, vlastne ja už mám 6 farieb z každej urobený minimálne jeden štvorec, takže tu už mám svoju zelenú aj načatú. Poďme na to. Začíname magickým kruhom. Ten môj už poznáte. Zadnú predprednú a zadnú predprednú spustím dole. Ak máte iný spôsob, kľudne ho použite. Mne sa tento osvedčil. Tak, poďme na to. Podržím si to a ideme. 1, 2, 3 reťazkové očka. Jeden dlhý stĺpik. Druhý dlhý stĺpik, čiže 3 dlhé stĺpiky nám tvoria vlastne základ jednej strany. 3 reťazkové očka sú vždy v každom rohu, na tie nezabúdajte. A ideme robiť ďalšie 3 strany, takže 3 dlhé stĺpiky a opäť 3 reťazkové očka, čiže už máme 2 strany. Ešte potrebujeme 2. 1, 2 a 3 dlhé stĺpiky, opäť 3 reťazkové očka, 1, 2, 3, štvrtá strana, keďže je to štvorec. Tak aj pre tú urobíme 3 dlhé stĺpiky a 3 reťazkovými očkami, ktoré pevným okom uzavrieme tuto do toho prvého, respektíve do toho tretieho reťazkového očka. Pevným okom uzavrieme a stiahneme si základ toho magického kruhu
Môžete si ho kľudne aj hneď teraz začistiť, alebo teda aspoň o riadok 2 vyššie, lebo už vlastne sa nám nebude on upravovať. Tak, to máme základový riadok. Nakoľko ja robím štvorce vždy z rohu, môžete si to všimnúť aj v mojich návodoch, že vždy sa presúvam pri každom štvorcovom projekte vždy do toho najbližšieho rohu, v ktorom začíname. Je to z dôvodu toho, že pozrite sa, ten štvorec je takto absolútne jednoliaty. Nemáte tú vodiacu ako keby líniu, ktorá vám vlastne spája toto tu. Keď si to tu vlastne necháme, tak tu by sa nám ťahala po jednej strane taká nepekná čiara. A takto je ten štvorec absolútne dokonalý, bez akýchkoľvek švov alebo nerovností na niektorej z tých strán. Takže na začiatku každého riadku sa presuniete, pozrite sa na to takýmito pevnými okami. Teraz tu máme 3, nakoľko musím prejsť všetky tieto. Následne už od ďalšieho riadku sa iba 2 budete presúvať vždy do tej najbližšej rohovej medzery a samozrejme po linke hačkovania. Tak poďme na druhý riadok. Druhý riadok je vlastne, začíname rohom a to hneď 2 dlhé stĺpiky, čiže 3 reťazkové očka, dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka pre rohovú medzeru a ešte do tej istej rohovej medzery urobíme 2 dlhé stĺpiky. Toto sa nám tiež počas celého vlastne štvorca nemení. Ten roh je totožný, 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. Máme tu ešte jeden riadok vlastne s dlhými stĺpikmi, čiže teraz do každého očka urobíme dlhý stĺpik. A takto postupujeme po všetkých stranách. Čiže dlhý stĺpik a už sme v rohu, do rohu urobíme 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. Tak, dorobte si aj zvyšné strany, uvidíme sa pri ukončovaní riadku. Posledná strana je taká špecifická, nakoľko tu máme tie očká, ktoré sme vlastne prechádzali tými pevnými okami. Tu si dajte mierne pozor nájsť to očko. Bude to také trošilinku stiahnuté, ale to sú len tie 2 očka, teda tu 3 očka a potom vlastne v tom ďalšom riadku len jedno, hop, tuto. Toto je len ten základový riadok, netreba sa toho obávať. Každopádne odporúčam vám to robiť presne týmto spôsobom a to presúvaním sa do tej rohovej časti a samozrejme pevným okom si riadok uzatvoríme. Preto, lebo pozrite na to, nie je tu tá čiara. Tak, nasledujúci riadok nám už tvorí vzorovú časť a to je tá dierovaná, takže opäť pevnými 2 okami sa presuniem do rohovej medzery a urobím roh. Prvý samozrejme začína 3 reťazkovými očkami, dlhým stĺpikom, 3 reťazkovými očkami a 2 dlhými stĺpikmi. Tie ostatné sú už 2, 3 a 2. Tak, do prvého očka nezabúdajte na ňo, lebo toto očko my tu používame. V niektorých návodoch zvykne byť vynechané, lebo je také mierne schované ako keby pod tým hačkovaným. Každopádne my ho budeme stále používať. Takže dlhý stĺpik, reťazkové očko vynechám do nasledujúceho očka, dlhý stĺpik a opäť reťazkové očko vynechám jedno do nasledujúceho očka, dlhý stĺpik a opäť reťazkové očko vynechám a do toho nasledujúceho dlhý stĺpik, čím som sa dostala už k ďalšiemu rohu, ktorý samozrejme spravím tak klasicky, ako v každom riadku budeme robiť. 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. Ukážeme si ešte jednu stranu. Takže dlhý stĺpik,
hneď do toho prvého očka, reťazkové očko, vynechám, dlhý stĺpik do nasledujúceho očka, reťazkové očko, vynechám, dlhý stĺpik do nasledujúceho očka. A opäť reťazkové očko vynechám a dlhý stĺpik do posledného očka v tomto riadku, teda na tejto strane. A rohová časť. Tak, dorobte si samozrejme aj ďalšie dve strany a samozrejme pevným okom spojíme riadok a presunieme sa dvomi pevnými okami do tohto rohu. Nasledujúci riadok je tiež riadok z dlhých stĺpikov, čiže bude totožný vlastne ako bol ten druhý riadok. Tak ideme hneď z rohu, ako som povedala, že sa presunete do rohovej časti. 3 reťazkové očka, dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka pre rohovú medzeru a 2 dlhé stĺpiky. Toto všetko do rohu toho prvého. A teraz do každého očka ide dlhý stĺpik. Tam, kde sme robili reťazku, môžete, kto chce, môžete robiť do reťazky. Ja to robím tak, aby to bolo rýchlejšie. Nevyzerá to horšie na tom vzore okolo tej reťazky. Čiže takto, ako ste to mohli vidieť, dlhý stĺpik okolo tej reťazky. A týmto spôsobom vlastne do každého jedného očka, samozrejme pozor aj do toho prvého. Nesmiete znižovať počet očiek, inak vám nebude vychádzať vzor. A to konkrétne vlastne táto časť tuto s týmito mušličkami. Takže týmto spôsobom do každého očka dlhý stĺpik a samozrejme do rohovej medzery 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. Dokončite si samozrejme ten riadok a vidíme sa v tom nasledujúcom. Tak, máme základ pre tento náš krásny romantický vzor. A teraz ideme robiť riadok s týmito mušličkami. A to nasledovne. Opäť sa presunieme dvomi pevnými okami do rohu a 3 reťazkové očka, dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky nám vytvoria prvý roh. No a teraz ideme na samotný vzor. Do prvého, hneď do toho prvého očka urobíme dlhý stĺpik, do toho nasledujúceho tiež. A teraz si odpočítame, nahodíme si 1, 2 a do tretieho očka urobíme 5 dlhých stĺpikov, alebo teda mušličku. Nazvieme si ju ako chceme, každopádne 5 dlhých stĺpikov nám tvorí túto vzorovú časť, ktorú som si ja tak pracovne nazvala mušlička. Sme v tomto očku a teraz opäť mám nahodené 1, 2 a do tretieho očka urobím dlhý stĺpik. Tu sa nám to pekne vytvorilo a vyjde nám ešte jedna, čiže opäť si nahodím a 1, 2 a do tretieho urobím opäť tú mušličku, čiže 5 dlhých stĺpikov do toho istého očka. A zrkadlovo, tak ako sme začínali, nám musí výjsť vzor, čiže 1, 2 do tretieho dlhý stĺpik a do toho posledného tiež dlhý stĺpik. Tento riadok, ako aj samozrejme tento, kde vlastne robíme tieto okienka, nás kontroluje v tom, či sme si niekde nepridali alebo neubrali očka. Toto sú perfektné riadky vlastne na kontrolu, keď človek robí také vzory, ako sú napríklad tieto, že máme tuto len samé dlhé stĺpiky, či mi niekde nejaké očko neušlo. Každopádne tento vás tu hneď skontroluje, pretože zrkadlovo nám musí výjsť. To, čo sme začínali dvomi dlhými stĺpikmi, musíme aj ukončovať ten riadok dvomi dlhými stĺpikmi. Tak, poďme si urobiť roh a ešte raz vám ukážem tú vzorku a potom si ju už budete háčkovať samé. Tak. 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové a 2 dlhé nám tvorí samozrejme roh. A opäť dlhý stĺpik 1,
druhý. A teraz nahodím si 1, 2, 3, odpočítam. Do tretieho urobím mušličku z 5 dlhých stĺpikov. 3, 4 a 5. Nahodím si, odpočítam 1, 2 do tretieho očka. Hop. Do tretieho očka. 1, 2, 3. Do tretieho očka urobím dlhý stĺpik. Nahodím 1, 2 a do tretieho očka urobím ďalšiu mušličku. Ak by ste v tom vzore pokračovali samozrejme podľa tých písaných návodov, tak logicky, že v ďalších riadkoch, kde je už väčší počet očiek, bude samozrejme aj tých počet mušličiek sa vlastne zvyšovať a sú tam pekne prepočítané, takže kľudne si to môžete použiť. Každopádne pre tento konkrétny daný štvorec budú použité len 2 v tomto riadku. No a opäť nahodím 1, 2 a do tretieho očka dlhý stĺpik, pretože to je vlastne ten mušličkový vzor, ktorý sa nám opakuje po ten dlhý stĺpik a dlhý stĺpik aj do posledného očka. Čiže vychádza nám, nikde som nič nepridala ani neubrala. Dokončite si riadok a pokračujeme tým nasledujúcim. Tak, tu máme vlastne polovicu vzoru toho s tými mušličkami. Ešte ich musíme samozrejme uzatvoriť do takého toho ako keby rámčeka, kde nám budú pekne sedieť. No a to si urobíme hneď v tomto nasledujúcom riadku. Tak, roh už samozrejme po toľkých riadkoch viete ako robiť. Už to nemusím opakovať. 2 dlhé stĺpiky nám uzatvárajú druhú stranu. No a teraz ideme. Dlhý stĺpik do každého z týchto očiek, kde sú dlhé stĺpiky. Čiže tá časť, ktorá sa nám vytvorila vlastne z rohových stĺpikov a samozrejme z tých prvých dvoch, do všetkých tých urobíte dlhý stĺpik. No a nad mušličkou vzor meníme následovne. 2 reťazkové očka a odpočítame si 1, 2 a do tohto tretieho, čiže stredového dlhého stĺpika urobím hop, nech si nie tak a urobím krátky stĺpik. 2 reťazkové očka a do dlhého stĺpika urobím dlhý stĺpik. Nebojte sa, ono sa vám to vyrovná. Akurát presne to, čo nám tu pretrčalo, vlastne sme dostali na jednu úroveň vlastne s týmto vzorom. Ak si všimnete, a opäť máme ten riadok rovný. Tak, 2 reťazkové očka a odpočítam 1, 2 a do tretieho, čiže stredového, urobím krátky stĺpik a 2 reťazkové očka. A do toho nasledujúceho dlhého stĺpika opäť dlhý stĺpik. A aj do všetkých ostatných až po rohovú medzeru. Čiže takto sa nám opäť vyrovná línia riadku, ako môžete vidieť, a už je opäť rovný. Tuto sme mali také vlnovky, ako keby nám trošička tie mušličky chceli pretrčať a pozrite sa, akú krásnu striežku nám vytvorili. Tie krátke stĺpiky v tom stredovom. Tak, poďme. Ešte jedenkrát vám to ukážem. Dlhý stĺpik, 1, druhý, samozrejme 3 reťazkové očká, a 2 dlhé stĺpiky nám tvoria roh. No a opäť, tuto do týchto krajných očiek nezabudnite aj na to prvé, aby sa vám zachoval sa aj samotný vzor. A samozrejme ešte tu budeme mať jeden kontrolný riadok, a to je konkrétne tento tu s tými okienkami, ktorý vám musí výjsť úplne rovnako, ako sme ho robili na prvýkrát. Tak. 2 reťazkové očka a odpočítam 1, 2 a do tretieho urobím krátky stĺpik. 2 reťazkové očka a do dlhého stĺpika dlhý stĺpik. 2 reťazkové očka, 1, 2, odpočítam do tretieho krátky stĺpik a 2 reťazkové očka a do dlhého stĺpika dlhý stĺpik. Takže takto pokračujete aj na ďalších ešte zvyšných 2 stranách. Samozrejme do tých okrajových očiek urobíme dlhé stĺpiky a pokračujeme tým nasledujúcim riadkom. Tak, keď sme ukončili tento riadok, ako môžete vidieť, opäť máme rovné strany.
No a ukážeme si, ako vlastne vyplniť tú časť nad týmito našimi mušličkami. Takže rohovú časť už poznáme, 3 reťazkové, dlhý stĺpik, hop, hop, hop. Ona táto majferka, vidíte, ono tak miernejšie je skrúcaná, takže treba na ňu dávať pozor, aby ste vždy chytili všetky nitky, ale každopádne ten výsledok je úžasný, ako môžete vidieť aj tú štruktúru, aj toho, ako krásne sedí vlastne na tom háčkovaní, na tom vzore. Naozaj bude perfektnou. No a plus tá antipeelingová úprava je samozrejme veľmi žiadaná, hlavne ak tieto štvorce vlastne používame na deku a teda vlastne bude aj viacej používaná. Tak, trošku som zakecala ten začiatok riadku, ale to už máme rovnako. Do každého, aj do toho prvého očka urobíme dlhý stĺpik. No a samozrejme tu, keďže sme dávali 2 reťazkové očka, tak do tej medzery urobíme 2 dlhé stĺpiky. Do krátkeho stĺpiku dlhý stĺpik a do druhej strany opäť 2 dlhé stĺpiky, keďže aj tam sme robili vlastne 2 reťazkové očka. Do dlhého stĺpiku dlhý stĺpik a to isté urobíme aj nad tou ďalšou mušličkou. Čiže týmto spôsobom uzatvárame vlastne čas nad mušličkami a spravíme taký ten vlastne ako keby spevňujúci riadok toho vzoru, kde tie dlhé stĺpiky nám troška uzatvoria tú líniu, ako môžete vidieť. No a ja už ani nebudem pokračovať, pretože tým, že vlastne túto časť sme si už ukázali a nasledujúci a ten ďalší riadok sú len opakovaním týchto 2 riadkov. Tak ako som vám už povedala, musí vám výjsť presne takisto kontrolný riadok tento s týmito okienkami, čiže začíname hneď do toho prvého očka dlhým stĺpikom a následne reťazkové vynechám a dlhý stĺpik až po koniec, kde opäť do posledného očka vám musí ísť dlhý stĺpik. A líniu uzatvoríme vlastne radom dlhých stĺpikov. Čiže 3., 4. riadok sa nám vlastne zopakujú po tomto, kde si uzatvárame tie mušličky a vlastne ich dostávame do takéhoto okienka ako keby. No a poďme si ešte ukázať, akým spôsobom budeme zhačkovávať. Ja vám ukážem ten spôsob, ktorý robím ja. Ak máte iný, môžete, ale každopádne dneska si ukážeme aj zhačkovanie štvorcov. Čo si každopádne odporúčam, v prípade, keď robíte akékoľvek štvorce, ktoré idete spájať, odporúčam vám ich nablokovať si. Na nablokovanie nám slúžia dve druhy pomôcok. Áno? Napríklad takéto klinčeky, to sú z nehrdzavajúcej ocele, ktoré nepoužívajte tie špendlíky klasické, tie najlacnejšie, pretože tým, že vlastne vy potrebujete trošičku navlhčiť ten materiál, a to vám vysvetlím presne. Keď si vlastne vy to nablokujete a pozrite sa, to sa buď robí takto, že nie len do koncov si zapichnem, ale samozrejme aj tuto vlastne po obvode toho. Čiže toto je jedna varianta, ale rozhodne neodporúčam používať tie obyčajné špendlíky, pretože momentom, keď je ten štvorec nablokovaný, potrebujete ho navlhčiť, aby vám trošku sadol ten tvar. To je niečo také ako predpieranie, ono není to úplne totožné, ale každopádne vtedy vám ten štvorec chytí taký ten ideálny tvar, keď ho navlhčíte a vlastne on potom pri tom blokovaní vyschne. No alebo potom sú tu takéto zjednodušené pomôcky a to sú, vidíte, oni majú vlastne viacero týchto klinčekov v sebe. Je to ako keby o niečo kratšie, ale zase povedzme si otvorene na tie penové podložky, ktoré ja osobne k tomu používam, tak toto rozhodne stačí. Keď napríklad na madrac naťahujete doma, alebo na posteľ, alebo kdekoľvek, tak tiež to postačí táto dĺžka. Pozrite sa, tuto dosiahnete to, že vlastne vy si ako keby viacero tých naraz viete zapichnúť. No a potom je to úplne jednoduchšie, lebo samozrejme mi to drží vlastne ešte lepšie ten tvar. No ešte potom aj tretia forma, ja osobne mám dokonca takú
drevenú podložku, ktorá má vlastne rôzne veľkosti štvorcov. To, keď vám nejaký šikovný manžel, priateľ alebo syn vyrobí doma, je to úplne ideálne, lebo tam vlastne si viete rovno zapichnúť na tie koliky ten štvorec a nechať ho nablokovať. Každopádne toto blokovanie rozhodne predtým, ako sa pustíte do zošívania samotnej deky, urobte preto, aby ste mali tie štvorce 100% jednotne veľké. No a poďme na samotné zhačkovávanie. Štvorkou háčikom sme hačkovali, ja ho odkladám. Na zošívanie, alebo teda zhačkovávanie použijem vlastne o pol čísla menší háčik. Uvidíte, krajšie ukáže tá reťazka. Štvorce si zložíte proti sebe rubom, čiže z jednej aj z druhej strany budete mať lícovú stranu. Nezabudnite na to. No a kontrastnou, ako som hovorila, nechám si tu na zašitie koniec nitky trošlinka dlhší. Urobím si len takéto pevné oko. A ideme na to. Roh k rohu priložený. Hop. A teraz poďme na to. Už aj do toho prvého očka. Hneď, kde nadpojíme vlastne. Spravíme si vlastne takúto slzičku. A teraz pozor. Takáto malá zmena tu bude. Nitku si ťahajte vždy stredom. A neťaháme, teda nebudeme zhačkovávať celé očko, ale iba zadnú nitku. Z oboch. Čiže zadná nitka odtiaľto a zadná nitka odtiaľto. Toto je tá špecifická strana, kde bola zošívaná, takže odtiaľto. Tuto si takto podberem a potiahnem. Nebojte sa, uvidíte, ten efekt bude úžasný. Zadná nitka odtiaľto a opäť zadná nitka odtiaľto. Vždy tá vodiaca, alebo teda tá zhačkovávaná niť musí ísť stredom, nezabudnite na to. Čiže keď zoberieme z jednej strany, z tejto strany to prvé očko, tak ju musíme mať pod háčikom. Potom vám ukážem, aký je to rozdiel, keď ju zabudnete hore. A urobíme si vlastne reťazkové očko. Takže ešte jedno a potom vám už ukážem, ako pekne to vyzerá na výslednom efekte. Tak, a pozrite na to. Teraz, keď si to rozprestriete, tak vy vlastne dosiahnete to, že tu budete mať reťazkovú takúto líniu. Keby sme to robili, ukážem vám teraz pár očiek takých, ako zvykne niekto používať, že buď len napríklad zadné očka, ale tú nitku si nechám vlastne hore a tak spravím tú reťazku. A takto reťazku, teraz som tu, no vidíte, a to som spravila vlastne tú chybu, čo netreba robiť, lebo tam krátky stĺpik je už veľa, ale takže ju nechávam po vrchnej strane, že najprv zoberiem tie dve očka. Takže teraz som vám ukázala trošlinka iný spôsob zhačkovávania štvorcov. Možno ho použijete, možno nie. Ak sa vám páči taký, ktorý máte zaužívaný. Rozdiel medzi jedným a druhým je nasledovný. Tu vám povedie táto nitka spodkom ešte, čiže budete mať ako keby dvojitú líniu a tu vlastne nie. Tu pôjde len táto reťazková línia, ktorá v prípade, ak tú deku vlastne už vyperieme, tak nám pekne sadne a zostane nám len tá. Takže možno aj takáto malá pomôcka. Teším sa na vaše hotové deky z Granny. Romantic Granny Square. A ak sa chcete zapojiť do Colorful Made Olympiády, tak pod videjkom hľadáme všetky informácie. Samozrejme, tam sú linky aj na písané návody pre obe varianty, či už štvorcovú veľkú Romantic Square Blanket, alebo tú, ktorá sa robí vlastne po kratšej strane a teda vlastne takú obdĺžnikovú po riadkoch. A to je klasická Romantic Blanket. Ďakujem pekne za pozornosť a príjemné háčkovanie.